Dnes by som v štúdiu veľmi rád privítal vzácneho hostia. Vôbec prvého mojej show je ním Jakub Kroner, ktorý patrí k najtalentovanejším mladým slovenským režisérom. Jeho film Černák mal najúspešnejší otvárací víkend na Slovensku. Neuveriteľných 133 000 divákov, čím prekonal blockbustery ako Avengers či Avatar. A Mikyho videlo už takmer 400 000 divákov. Jakubové filmy sa nedajú rozlíšiť od západných mainstreamových produkcií. Majú silnú vizuálnu naráciu, presvedčivé uveriteľné charaktery a príbeh a dramatickú emocionálnu hudbu. Začal by som tak od Adama, od začiatku, že ako si sa k tomu celému dostal? Tvoj prastriko je Jozef Kroner, ktorý priniesol Československu vôbec prvého Oscara za úžasný film Obchod na Korze. Tvoj otec, úžasný, fantastický herec, komik Jan Kroner. A je to tak, že vyrastať proste v takomto umeleckom prostredí ťa už predurčí na toho filmára? Alebo chcel si byť ako radšej nukleárny fyzik? Alebo ako si sa k tomu dostal? No vieš čo, ja som samozrejme v tom vyrastal, takže som tak nejak akože bol viac v tom svete točenia a tak ďalej, ale ja som od malička chcel byť animátor. Čiže keby niekedy okolo možno tých 10 rokov alebo tak, som začal sa skôr sústreďovať na to, že kreslenie a to ma veľmi bavilo, takže vlastne nechápem, jak sa so mňa mohol stať filmový režisér, ja to považujem za takú náhodu. Ja som skôr naozaj že myslel, že pôjdem skôr tou cestou animácie, čo sa ako čiastočne mi darí. A áno, Jakub je úžasný animátor, som videl jeho animovaný film a už dlho som sa tak nenasmial, takže ďakujem. Noukaž hubenku a okoštuj túto, či je dost špinavá, môj. Tutti frutti s polským bazovým sirupom. Keby som mal ikry, tak potratím. Čo bol taký bod, kedy si povedal, dobre, baví ma tá animácia, ale chcem vyskúšať vlastne aj hraný film? Na strednej škole sme dostali nejaké zadanie robiť krátky film hraný. A aby som nemusel robiť ten predmet, tak sa dalo ako keby urobiť film a tým pádom som mal ako keby jednu skúšku hotovú, takže sme spali, že však správame nejaký krátky film a tam ma to veľmi chytilo, mám pocit. A na základe toho krátkeho filmu sme si povedali ešte so spolužiakmi dvoma, že urobíme celovečerný film a začali sme robiť celovečerný film vlastne tak nejak amatérsky, svojpomocne na kolene a to bolo ešte na strednej škole. No a ja som sa na vysokú školu na prvýkrát nedostal, takže tam vznikla taká fuga, v ktorej sme ten film dokončili a to bol vlastne Bratislava film. Kto bol s tebou minulý víkend v Chorvátsku? Áno, a celú dobu bol pod vodou. A ja podotknem, že vlastne mal asi 18 rokov, keď si robil ten Bratislava film a mal až 70 000 divákov, čo je neuveriteľné číslo na Slovensku. Ako to bolo možné? Lebo vlastne si neštudoval ten film, si sa s ním iba tak hral, počítal si s takýmto úspechom? Nie, mňa vlastne všetci odhovárali na začiatku, že nech to dáme iba na nejaké DVDčka vtedy, alebo na tieto platformy. Čiže ma odhovárali od toho kina, ale ja som mal tak nejak pocit aj s tými spolužiakmi, že sa nevznikajú vôbec filmy ako pre moju generáciu, vtedy mladých ľudí. A to bolo zrovna to obdobie, kedy bol možno za 2 roky jeden slovenský film. A tak sme si povedali, že to skúsime. Všetci nás v podstate odhovárali a nás to bavilo. Čiže bolo to také veľmi nadšené a mne to dalo veľa, pretože som si prešiel, som si tam robil aj kameru, aj strih, aj scenár, aj režiu, aj som si tam hral. Takže z každého som niečo vyskúšal za ten proces a myslím si, že to ma veľmi chytilo a je to veľmi potrebné, si myslím, prejsť každou tou funkciou, lebo to je možno najlepšia škola si vyskúšať všetko. Ty si vlastne začal, čo je strašne inšpiratívne, hrozne mladý. Že človek väčšinou v tej dobe stále má prokrastináciu, stále si odkladá tie veci, že urobím to
o rok, o 2, o 10 rokov, ale lebo proste ten režista, inak režia je niečo strašné, nie? Je to strašne namáhavé remeslo, človek nespáva, a je stále nervózny, stále má pocity sebevraždy niekedy. Máš to aj ty takto? Vieš čo, no nie, úplne ako keby je to náročné na sústredenie určite a hlavne na trpezlivosť mám pocit, ale to som mal z tej animácie celkom dobrý základ a neviem, akože také nadšenie, aké sme mali my vtedy, tak ja na to spomínam len v dobrom, že mali sme pocit, že robíme niečo, čo pre seba a čo sa tu nedieje, takže nás to strašne bavilo. Veľa je tam aj nehercov, veľa je tam aj mojich kamarátov hrá a mám pocit, že to bolo pre nás také, že tam som cítil, že toto by som možno chcel robiť v živote. A čo by si tak povedal, že akože pre tých mladých ľudí, že keď takto majú strach ísť do niečo, lebo tá režia, predsa máš tam veľký štáb, máš tých hercov, máš veľkú zodpovednosť, aj nejaké rozpočty ste určite mali, takže tá zodpovednosť tam je. Ale taký urobiť ten krok, že nebojím sa, poďme do toho. To je najdôležitejšie sa nebáť a najdôležitejšie je riskovať, si myslím, že najhoršie, keď si dáva ten tvorca nejaké možno mantinely. Ja myslím, že tá skúsenosť toho, že aj urobiť chybu alebo aj urobiť nejakú hlúposť je veľmi potrebné. Takže čo najviac si toho vyskúšať je podľa mňa taká rada, že to si myslím, že každý z nich... A teraz je taká technika a taká doba, že v podstate hoci kto môže točiť, si myslím. Takže ja by som bol radšej, keby som videl veľa aj možno amatérskejších filmov vznikať, lebo na tých sa najviac naučia. Nie, to je úžasné, lebo veľa ľudí podľa mňa premrhá aj ten talent, že vlastne sa nepustia v tom ránom veku do tých vecí. A možno to chcú príliš dokonale. A ja mám pocit, že tá režia je dosť o kompromisoch aj u nás a majú možno nejakú predstavu, alebo ich tak niekde aj vedú možno na tých školách, že je to také celé, ako myslím teraz konkrétne režisérov, že to je iba o ich nejakej vízii, ale ja mám pocit, že to je tímová robota. A nájsť si ten tím ľudí okolo, ktorý vám pomáha vlastne tú nejakú víziu stvárniť a dajú do toho aj oni niečo svoje, tak to je to najpodstatnejšie. Myslím si, že pracovať ako tím, nie iba ako jednotlivec. No a vlastne ako ďalší projekt si mal Love, čo už bol proste slovenský megahit. Bol to tretí divácky najúspešnejší film. Minulá mi kamarátka hovorila, že to definovalo celú jej pubertu a tú mladosť. Takže doteraz vlastne ten film sa stále a stále pozerá. A ten už mal aj normálnejší rozpočet. Áno. Ten už mal aj vlastne z fondu sme mi dostali na to nejaké peniaze. Už to bol prvýkrát pre mňa normálny štáb. A čo bola taká prvotná myšlienka toho príbehu? Vtedy bol taký, ja si to pamätám, taký muzikál hip-hopový, že Príbeh ulice. A mal to veľký úspech a mne sa ten muzikál moc nepáčil teda. A mal som pocit, že bol to taký vlastne Romeo a Julia, nejaký hip-hopový súčasný. Tak som tak nejak vycítil, že tí ľudia ako keby chcú nejakú love story, možno zo súčasnosti pre mladých. A tak som sa snažil vymyslieť nejakú vlastnú, že však niečo také musím vymyslieť aj lepšie. A takže to bol taký moment, ja si pamätám, že ten muzikál ma nakopol na to, aby som urobil v podstate takú trošku dramatickejšiu romancu. No inak ten film je nádherný. Mňa vždy, keď ho pozriem, tak tam slzím na konci. Okay. Nemôžem pozerať ten koniec, lebo živa to dostane. A inak to je inak vec, že mne ľudia ďakovali v tej dobe, že to má happy end vlastne. Lebo v tej dobe naozaj, neviem, bolo to zvláštne, ale všetky filmy, teda tie slovenské, mali vlastne negatívny koniec, depresívny vyslovene. A ja si to pamätám, že na tej premiére za mnou chodili ľudia a vlastne sa hrozne tešili, že to má pozitívny message a že to má pozitívny koniec. A mne to prišlo práve, že v tom filme tú nádej im dať je viac, ako ich úplne iba zdeprimovať. Čo je úžasné na tom konci, že nemusíš nič povedať, že je to celé len v obraze, že ona čaká pred tou väznicou. No a tam sa už ja neudržím. No a tak teraz prejdeme na horúcu tému. Miky a Černák, vlastne dva posledné tvoje filmy. A ako k tomu celému prišlo? Za mnou prišiel
producent vlastne toho filmu. Mňa to zaujalo, tak som sa s nimi stretol, ale keď mi povedali, že ako to chcú urobiť a treba o čom bude scenár, tak ma to vlastne sklamalo a som im povedal, že to nejdem robiť, takýto film. No a potom ubehol nejaký čas a oni sa vlastne spojili s ďalšou produkčnou firmou a tí ma znovu oslovili na ten projekt a tam už som zrazu mal pocit, že to chytá takú možno profesionálnejšiu úroveň a spoločne sme potom ako hľadali, že kto by to trebárs mohol písať ako scenárista, lebo ja som naozaj vtedy ani nemal čas, ani sa necítil na niečo také, že by som to písal. No a keď už sme našli vlastne toho Mira Šifru, scenáristu, tak tam už som naozaj chytil taký pocit, že to bude dobré. A potom vlastne ty si mi hovoril, že tá tvoja prvotná myšlienka bola, lebo on v reále mal iba koľko 28-29 rokov, ten Mikuláš Černák, a že vlastne okastovať to mladými hercami, ale vlastne bol to nejaký problém a že vlastne potom si zmenil ten koncept. Áno, no tak ja na začiatku som veľmi mal také veľké oči, že to urobiť úplne reálne, aby sa všetci podobali a boli rovnako starí, ale hneď som narazil na to pri tých prvých castingoch, že nemáme tu jednoducho takých hercov a nie sme tak veľký trh, aby sme si mohli vyberať v zmysle, že aby tí herci boli aj skúsení, aj sa trebárs podobali, alebo boli v rovnakom veku. Takže myslím, že veľmi rýchlo som hneď na začiatku zavrhol, že to teda nebudú mať rovnaký vek ako tie skutočné postavy. No a potom, jak by na casting začali chodiť starší a starší herci, tak tam vlastne niekde tá generácia okolo Milana Ondríka, to mi prišlo, že sú najvyhratejší a zároveň ešte nie sú starí a že sa vlastne na to hodia a na základe nich som potom hľadal trebárs jeho mamu alebo jeho ženu a celé sa to vlastne tak vyposúvalo skôr vyššie. Ale som rád, že sme išli. Ja mám rád aj na týchto filmoch o nejakých ľuďoch, ktorí reálne existujú, že není dôležité možno až, že či sa podobajú alebo nie, ale že akí sú herci. Keď bol aj, myslím, že Javier Bardem mal taký film tiež o jednom mafiánovi, takže moc sa nepodobá, ale zahralo vynikajúco pre mňa. Takže to je asi najdôležitejšie, že aby to vedeli herecky stvárniť. A ty si sa vlastne s tým Mikulášom musel priamo aj stretnúť. Aká bola jeho prvotná reakcia? Nebal som sa vlastne toho, išli sme tam so scenáristom. Myslím, že to prvé stretnutie bolo ešte predtým, ako sa samozrejme ten scenár išiel písať. A pre nás obidvoch mám pocit, že bolo veľmi dôležité na tom stretnutí si vlastne vyjasniť presne tie také základné veci, že nejdeme robiť niečo ani ospravedlňujúce a to, že to je z jeho pohľadu, lebo od začiatku sme vedeli, že ten film chceme rozprávať z jeho pohľadu. Takže to neznamená, že teraz ako ho budeme možno ukazovať v nejakom inom svetle alebo lepšom svetle. Toto je, myslím, že bolo na tom prvom stretnutí niečo, čo sme si chceli určite vyjasniť a na moje také milé vlastne prekvapenie bolo, že on s tým nemal žiadny problém, že ideme po tých reálnych skutočnostiach, že sa chceme zaoberať tými reálnymi spismi a hovoriť to tak, ako sa to stalo a nie tak, ako by to možno on chcel, aby bolo vykreslené. A ty si mi hovoril takú vtipnú príhodu, že vlastne mu vôbec nevadilo, že sa ukazovali tieto všetky vraždy a ešte v tej dvojke to bude asi ešte oveľa horšie, čo sa navývádza. Ale že mu vadilo proste také detaily, že on mal toho tigra, alebo tých tigrov a že ich vlastne v tom filme, v tom scenári krmili nejakým mesom a to meso v skutočnosti nebolo hovädzie, ale jelenie. Ako to bolo? Áno, tak ako v podstate veľa ľudí si myslí, že jak ten scenár nejak ovplyvňoval, ale to myslím, že aj scenárista vie povedať, že keď on hovoril nejaké pripomienky, tak to boli naozaj detaily tohto typu, že či sa krmil tiger proste jeleninou alebo kuracím mesom, boli to úplne hlúposti a vlastne nezasahoval do tých reálnych vecí, ktoré my sme chceli mať v tom filme. Čo bolo tiež vlastne pre mňa pozitívna skúsenosť, že to tak je. A myslím si, že aj on nám hovoril na prvom stretnutí, že on nemá prečo nejak nám brániť alebo niečo nesúhlasiť, že radšej chce ako keby vedieť o tom projekte, lebo vie, že keď niekto bude chcieť, tak si to natočí, či sa mu to bude páčiť alebo nie. A pozeral som s Milanom Ondríkom teraz taký rozhovor a on mal takú veľmi zaujímavú myšlienku, že teda prvé, keď si ho oslovil, tak on hovorí, že on sa vlastne nepodobá na toho Mikyho
ale že bude všetko robiť na to, aby sa čo najviac podobal, a skončilo to tak, že sa pozrel do zrkadla a úplne sa vydesil, lebo bol tam proste ten Mickey pred ním. Ale že on si ho študoval a tiež sa s ním, ako ste tam asi spolu chodili, a sa s ním stretol a snažil sa vlastne pochopiť, porozumieť a zisťoval si, ako vyrastal a akých pomerov bol, a zrazu začalo mu to tak ako sedieť tomu Milanovi, že to som ja robil, ja som sa bil v kluboch, preboha, veď ja som mohol skončiť ako ten Mickey. Takže je jeden z tých pohľadov na ten film tak, že je to vlastne o človeku, kvázi bežnom človeku, a môže sa proste, ako sa môže vydať na takúto cestu a stať sa takýmto monštrom. Je to o tom. Myslím, že aj scenarista o tom hovoril, že on by vlastne, keby to bolo len také nejaké, že jeho na tom príbehu tiež zaujalo to, čo aj mňa, že ako sa z obyčajného človeka niečo takéto môže stať, že keby to bolo niekom, kto má možno nejakú psychickú poruchu, alebo nejaký sériový vrah, ktorý proste len tak vraždí ľudí, tak to by ma možno až tak nezaujímal taký príbeh, ale tiež vlastne mi prišlo zaujímavé, ako sa vlastne z normálneho človeka dokáže nejakými rozhodnutiami chybnými naskočiť na vlak, z ktorého sa nedá výjsť, lebo veľa ľudí možno si neuvedomuje, že z toho vlaku sa nedá výjsť nejak inak, iba proste skončiť, že zomru, alebo tak, ako skončil on, že vo väzení. No a keď ten človek tú hru rozohrá, tak už potom ju vlastne musí hrať. Tam si úžasne urobil ten moment, keď vlastne nakázal tú prvú vraždu toho majiteľa krčmy. A bolo tam také vlastne, ako keď som pozeral ten film a tú scénu, tak boli tam dva deje, bol tam on so svojou rodinou, s kamarátmi, s ich deťmi, a zároveň vlastne prebiehal ten únos a tá vražda. A on mal ako keby také ešte pochybnosti, že bol to taký moment, že v tom, že ešte vlastne tam bol ten obyčajný človek, ale potom vlastne, že keď človek, ako keď je vo vojne vojak, vykoná tú prvú vraždu, už tie ďalšie vraždy mu nič nerobia. Hej, je to presne tak, a je to aj presne ten moment v tom filme, kde podľa môjho názoru sme sa tam snažili dať aj divákom, že vlastne od toho bodu už ide úplne vlastne iba zlým smerom ďalej, a už to není len nejaké ekonomické malé podvody, ale že to už ide naozaj do vražd aj nevinných ľudí, takže každý, podľa mňa, myslím si, že všímavejší divák to vidí, že od toho bodu sa to celé začne už otáčať, aj ten jeho charakter. A potom tam je veľmi vtipná story, a to by si mohol porozprávať, ako keď si castoval vlastne Milana Ondríka, tak on hral Ivete. A... To už myslím, že niekde hovoril. To je taká legenda nejaká, ktorá sa hovorí, a myslím, že aj Milan už na to odpovedal nejak, a že hej, no, že sa objavil zrovna vtedy v Ivete a že z toho Mickey nebol úplne nadšený, keď vo väzení nejak možno tí väzni videli zrovna, že tento herec to bude hrať, akože, ale neviem, či je na tom pravdy. Každopádne myslím si, že z toho finále, ako to Milan zahral, tak že ako myslím si, že tam nie sú žiadne pochybnosti, že on ako herec dokáže hrať rôzne postavy. A keď si ho vlastne okastoval, tak som mu povedal, teraz budeš chodiť do fitka, pol roka budeš makať a musíš sa proste na tom Mickeyho zmeniť. Aké inštrukcie dávaš tým hercom? No toto zrovna áno. Ako v tomto prípade inak väčšinou nedávam ľuďom inštrukcie, že majú sa zmeniť, ale tuto sme všetci hovorili, že on bol naozaj extrémne chudý vtedy, keď sme ho nakastovali a povedali sme, že musí pribrať, a on si vymyslel, že to bude teda svalová hmota, a na základe toho začal chodiť vlastne aj na ten box, čo už niekde on hovoril. A áno, bolo to veľmi podstatné pre mňa, aby bol veľký v tom filme. Že aby naozaj, že nevyzeral zrazu, že keď tam budú jeho nejakí kumpáni, takže pri nich bude tak nejak smiešne vyzerať, ale on sa to chopil veľmi vlastne vážne, a tie odstupy v tom točení boli veľké, čo ja obdivujem, že on to udržal. My sme trebárs točili v marci a potom až niekedy v júli alebo tak, a on dokázal vlastne celý ten čas byť sústredený a vlastne stále makať na sebe, aby bol rovnaký. A on ako sa vlastne dostával do tej role? Lebo napríklad, keď Heath Ledger hral v Jokerovi, tak on sa separoval od celého toho štábu, aby ich všetkých nenávidel a vlastne pobláznil sa v tom karavane. Aký je jeho prístup?
Vieš čo, trošku na začiatku som mal z neho ten pocit, že tiež sa vlastne veľmi sústreďuje a drží od všetkých a na tom placi sa kopeckrát vlastne dejú aj vtipné situácie, že on sa snaží skôr držať od všetkých inde a sústreďovať, čo sa mi veľmi páčilo, že bol až takto sústredený, pretože my sme točili 2 filmy naraz a plus možno ešte kúsky nejaké aj do takej minisérie z toho. A udržať vlastne tú pozornosť, že kde si v scenári a čo sa deje a rozvrhnúť si to herecky je podľa mňa extrémne ťažké. A obzvlášť na hlavnej postave, ktorá v podstate nezlezie z obrazu a je tam skoro v každej scéne. Takže myslím, že na tom placi som ho ja tak vnímal, že je skôr sám a že sa tak nejak sústreďuje na to celé. Ale to by musel povedať on. Ja viem, že aj jeho rodina teda bola taká, že hovorila, že už mu to možno trochu ide aj do súkromia. Ja som ho teda vnímal, že je trošku... Že začal pištol pri sebe nosiť. To nie, ale že začal byť už trošku taký, jak on hovoril, že viacej búchal do mecha a menej čítal trebárs, alebo že viacej bol v tej posilovni a vlastne sa trošku mu menil ten pohľad. Ale zase sa mi páčilo, že ako náhle sme skončili, tak sa hneď vrátil a bol úplne taký, ako ho poznám aj z predtočenia. A vlastne tam sa mi ďalšia scéna, moja obľúbená z filmu, je keď vlastne prenášajú tú fitness skrinku po meste a vlastne majú tam tie mŕtvoly a z toho kvapká krv a teraz zastaví nejaká slečna na ulici a pýta sa toho Mickey, ale si zdržuje a oni ledva držia tú skrinku. A že to je až taká vlastne paródia na život, ale je to tak, že aj tieto, lebo človek má predstavu, mafiánska organizácia, všetko je organizované, všetko je dokonalé, ale v princípe kvázi nič nefunguje, nie? A všetko sa deje tak náhodne a že ten humor tam je skutočný. Veľa ľudí malo s tou scénou problém, čo som počul, že vlastne sa na tom smejú ľudia, ale za prvé tá scéna sa tak stala, to je jedna vec, a druhá, že neviem, ako možno to príde, mne to skôr príde absurdne ako smiešne a ja mám veľmi rád filmy práve bratov Coenovcov, ktorí sú v tomto dobrí a ich Fargo a iné veci vlastne ja mám strašne rád, lebo tieto takéto absurdné situácie sa vlastne v realite dejú oveľa častejšie a je ich kopec a to sa nedá vymyslieť, tak by som povedal. Že keby tá scéna bola vymyslená, tak mi to príde ako niečo účelové, ale tým, že sa ona naozaj takto stala, tak proste my sme sa snažili len tú absurdnosť ukázať. A potom pre teba bola veľmi dôležitá scéna, keď Mickey stojí pri tom jazere s tým tigrom. A prečo vlastne takéto ty to voláš, že sú to také bizárne momenty v tom živote a že to robí ten film? Mne to veľmi charakterizuje tú postavu a vlastne to je taká vlastne iba nejaká historka počiarov, ktorú keď som ja počul, tak mi vlastne vizuálne zostala v hlave. A ona to bola zrovna scéna, ktorá aj bola v scenári, aj sa odtiaľ potom vypísala, aj som ju tam zase naspäť vrátil, lebo pre mňa proste to charakterizuje aj tú postavu, aj v akej fázi sa nachádza. A naozaj, že okamžite, keď som počul tú historku, tak som ju mal zvizualizovanú. To, že niekto proste ide a zoberie do auta tigra, ide na nejaké pleso sa s ním kúpať za dňami, príde, že to proste musíme natočiť. Že to je niečo, čo musí byť v tom filme. A čo sa s tými tigrami stalo? Ako úplne už históriu tých tigrov som nedopátraval. Oni niekde, myslím, že dožili. Ale neviem, či to je pravda. Ja som počul aj takú historku, že keď už prirodzenou smrťou teda zomreli, takže jeho právnik mal kožu z toho jedného tigra potom doma. Takže malo to takéto doznenie. Ale tak je pravda, že nie každý má tých tigrov a chodí venčiť a zaútočí na ňo niekedy tie tigre? Myslím, že nie. Tým, že on od malička ich väčšinou sa o ne staral, tak oni tak nejak privyknú na toho človeka, čo aspoň viem od nejakých ľudí, ktorí majú túto skúsenosť so šelmami, tak myslím, že za ňo nezaútočili, ale tiež to niečo ako keby hovorí, myslím si, že o tom charaktere. A nielen jeho, ale myslím si, že ktokoľvek, kto chová takéto šelmy, tak je to nejaká špecifická vlastnosť v tých ľuďoch. Ja som poznal človeka, čo choval krokodíla, takže potom vyrástli a už nevedel, čo s nimi. A teraz má topánky z toho, hej? Alebo čížmy? Nie, to už im ich predal, že mal tak dobré srdce, nechcel zatiaľ. Ale už možno... A potom je tam vlastne ďalšia vec, ešte z hľadiska psychológie toho Černáka, čo je ako veľmi zaujímavá. On
si mi hovorí, že 17 rokov vlastne bol na samotke, ako ho chytili a nevypovedal tých svojich kumpánov. A že vlastne títo ľudia, títo mafiáni, takže oni majú kvázi akože v tom svojom svete, že vedia, že páchajú zlo, asi, teda ja si aspoň tak myslím, ale zároveň chcú sa presvedčiť, že sú aj nejakí dobrí. A že majú nejaké morálne zásady. Myslíš, že bolo toto súčasťou toho, alebo... Ja úplne neviem, prečo nevypovedal a akože tak dlho, ale vnímam to tak, že ten trest, ktorý za to dostal, tak si chcel odpíkať alebo odpikáva, že ten trest, ktorý dostal, prijal. Podľa môjho názoru, keby on na začiatku začal vypovedať alebo rozprávať, tak možno by nemal tak ťažký trest. To si myslím ja. Že by ten trest bol možno menší, tým, že by spolupracoval ako trebárs tí jeho kolegovia. A tým, že to neurobil, tak za mňa ako keby si povedal, že toto je ten trest za to, čo však on vedel, čo spáchal a že to zobral ako že tak to je. A on sa niekedy stretol s rodinami tých obetí? Myslím, že na súdoch áno. Že na súdoch... A ospravedlnil sa niekedy? Alebo... To úplne neviem, že či sa priamo im ospravedlnil, ale tak som to úplne až nesledoval, ale myslím si, že ten pocit nejaký ako tej viny asi musel niekde reprodukovať na súdoch. Nie, to je hrozne zaujímavé, že ešte potom vlastne si hovoril, že on robil také veci, že bol proti drogám, čo to sa pripomína trocha Krstného otca. A že vlastne akože z toho svojho teritoria nechcel, aby tam boli vlastne drogoví díleri. Že boli tam vlastne takéto príbehy? No, boli tam aj takéto príbehy, tak oni si nastavili nejaké teda pravidlá a podľa nich, viem, že jedno z tých pravidel bolo aj, že vlastne keď mali s niekým problém, tak nejak neútočili na jeho rodinu, či už deti alebo manželku, že to sa ako keby nikdy nestalo, že by nejak útočili, aj keď jeden prípad sme dali aj do filmu, ktorý bol taký vlastne polovičný, čo bol v tej jednotke, ale akože by chcene sa nejak pomsťovali na rodine, to myslím, že tiež bolo jedno z takých pravidiel, ktoré si určili. Je to také absurdné, že na jednej strane proste robia strašné veci a potom sa tvária, že majú nejaké morálne zásady. Tak je to organizácia. Ja myslím, že zločinecké organizácie sú organizácie ako každé iné a asi si nejaké pravidlá nastavujú aj tieto nelegálne organizácie. No. A čo bol najťažší natáčací deň? Alebo ich bolo viac asi. Ja spomínam na jeden, ktorý sme si dali taký top 3 asi najťažšie dni, čo som mal za život. A jeden z nich určite bude v tej jednotke, keď lámu ruku vlastne jednému tam protagonistovi. A to bolo proste v takej zime sme točili a v noci, že to je niečo, čo naozaj na to spomínam, že to bolo fakt najťažšie asi, lebo sa nám tam pokazili aj ohrievače, elektrina nefungovala. Teraz ako vyzerá to super tým, že im ide aj tá para od úst a sú to super zábery, ale myslím, že tam sme si siahli na dno aj herci, aj my a bolo to akože extrém úplný. Spomínam na to, že najhoršie podľa mňa točiť v zime, ale je to možno aj preto, že ja nemám rád zimu, takže keď som vystavený nejakým brutálnym minusovým teplotám a musím byť vonku, tak to je pre mňa ťažké. Ďalšia téma niekde na Havaji, nie? No práve, že v tom teple je to určite príjemnejšie. No, tak škoda, že ten Černák nepôsobil tam. Musím nájsť niečo iné z tohto akože prostredia. Na čo sa majú diváci teraz tešiť v tom druhom dieli? Čo je taký najväčší rozdiel? Lebo to asi bol, že vznik toho Černáka a teraz ako to pokračuje? Vieš čo, v tejto druhej časti, my sme to tak nazvali, že ten prvý je jeho vzostup a tá dvojka je jeho pád a my sme ukázali na konci tej jednotky, že už je teda boss tej mafie na Slovensku. No a myslím si, že v tej dvojke uvidíme, že čo to obnáša. Že keď je niekto boss mafie na Slovensku, tak tie ostatné skupiny a nejaké trenice medzi nimi a vlastne do toho zakomponovaná aj nejak teda tajná služba, možno skoro až vláda, tak toto je niečo, je to podľa mňa väčší thriller, je to viac akčné a možno to, čo ľuďom niektorým vadilo, že tá jednotka pre nich nemala koniec, aj keď pre mňa teda má koniec zaujímavý,
tak tuto ten koniec dostanú, lebo tu ako keby aj tá konzekvencia, aj vlastne sa to celé aj uzavre. A vlastne tak teraz bude Černák film a potom na Joj Play spúšťate seriál a tam bude zase aký rozdiel? No, my sme ešte z toho chceli urobiť minisériu štvordielnu, ale ja úplne nemám rád, keď sa iba rozseká film na nejaké časti, takže trošku sme sa tomu snažili dať nejaký iný koncept, tak uvidíme, či nám to vyšlo, ale čiže nejaké drobné scény možno tam budú, aj čo sú není vo filme, ale to skôr by som povedal, že ten štýl rozprávania je možno trošku iný v tej minisérii a my vlastne začíname už priamo vo väzení a nezačíname, ale ako všetko, čo bolo v tých filmoch, tam samozrejme bude, ale možno to rozprávanie, aspoň dúfam, v tej minisérii bude možno zrozumiteľnejšie tým, že to bude všetko v kope. A ešte ľudia sa vlastne viac dozvedia, ešte nejaké ďalšie backstory. Áno. Tá, ešte mám jednu otázku k tomu Mikimu, že on tie obidva filmy už videl? A ten druhý nie. Ten druhý ešte len teraz ide do kín, takže verím tomu, že keď však to bude aj v televízii, oni tam majú aj televíziu, takže možno aj minisériu si už pozrú aj všetci tam. Celé väzenie. Budú robiť si popcorn a... tak teraz by som prešiel veľmi rád vlastne k tvojmu úplne poslednému filmu. Teraz bude Černák, ale si vlastne neuveriteľné. Dva veľké filmy si vlastne vydal do kín minulú jeseň. A po Mikim bolo Love, vlastne pokračovanie veľmi úspešnej jednotky. A jedine rozdielom tým, že sa to odohralo v Tajsku a je to vlastne prvý slovenský blockbuster, ktorý vyzerá ako veľké západné produkcie na streamingových platformách. A čo ťa k tomu priviedlo? Prečo Tajsko? Prečo nie Chorvátsko? Alebo možno Česko? My sme si už, vieš čo, pri jednotke robili srandu, že keď tá jedna z tých postav ušla do zahraničia, tak sme hovorili, že on ušiel do Tajska. To sme iba zo srandy hovorili, lebo veľa ľudí, keď urobia nejaký prúser v Európe, tak väčšinou utekajú mimo Európu a väčšinou sú to nejaké Filipíny alebo Tajsko alebo Ázia, tak vlastne to bol nejaký ten prvotný mód a potom ten druhý bol, že tým, že som tam začal chodievať, tak som si hovoril, že je to veľmi zaujímavá krajina vizuálne a že vlastne to niečo, čo sme na Slovensku nikdy vlastne v žiadnom nejakom filme alebo seriále nikto nenatočil. A ja som vlastne Šťastný nový rok točil v Chorvátsku a to ma ešte viacej uistilo, že chcem v zahraničí niečo vyskúšať. Aj keď toto bolo teda o dosť ďalej. A myslím, že to bolo ako rozhodujúce. Že ten vizuál toho Tajska a to, že to ešte nikto u nás neurobil, nenatočil. A ty si vlastne mal tiež limitovaný budget, iba nejak 1,3 milióna eur. Áno, tiež to bolo veľmi limitované. My sme dostali nejakú dotáciu tiež, ale väčšina išla zo súkromných peňazí a ja si aj dovolím povedať, že z našich. Takže to je presne takéto, že do toho dávaš úplne všetko. To nadšenie bolo obrovské. Ja som mal výborného koordinátora, ktorý je vlastne taký známy aj v Hollywoode, aj hral v tej Game of Thrones Night King a vlastne takíto ľudia nám pomáhali podľa mňa nie za peniaze, ale za to, že ako chceli nám pomôcť. A je to podľa mňa veľký kus roboty, čo my sme tam zvládli aj produkčne, aj z toho hľadiska ako fyzického, že je to o tom nadšení, no? Že netreba sa podľa mňa vzdávať a treba, keď si niečo takto... Ja sa väčšinou teda nevzdávam, ale to teda vyzeral tento film niekoľkokrát, že už by to asi radi vzdali všetci okolo mňa, ale ja som si povedal, že ten film proste musí vzniknúť a že zase možno o pár rokov naberie že takú nejakú, jak by som to povedal, že hodnotu pre mňa, ako aj tie moje predchádzajúce, že hovorí o nejakej časti môjho života. Že je to film, ktorý vlastne zachytáva, kde som bol možno v roku 2015, aj keď vznikol 2024. A vlastne ten Night King, to je Vladimír Furdík, ktorý je asi jeden z najväčších stuntmenov v Hollywoode. Hral Ridley Scotta, bol v tom Game of Thrones, vlastne hlavného antagonistu hral. A ako si sa k nemu dostal? Vieš čo, úplne náhodne, že sme si vychytali ešte s jedným kamarátom, že bude na nejakom komikone, ktorý sa tu odohrával.
a on nám vedel vybaviť lístky, že na také stretnutie s fanúšikmi a my sme tam proste prišli a jak fanúšikovia vlastne, aj Game of Thrones, aj jeho. A ja som mu tam vlastne chvíľočku že sme s ním mohli hovoriť ako o samote. A ja som hovoril teda, že som režisér a že by som hrozne rád chcel, aby mi hral v ďalšom filme. A na moje prekvapenie on povedal, že tak tu máš číslo a že sa mi ozví. A to je podľa mňa presne o tom, že tie veci skúsiť, aj keď vyzerajú možno, že to je úplne nereálne. Tak som sa mu ozval a on si medzi tým pozrel aj Love jednotku, aj si zistil, že teda čo som robil predtým. Stretli sme sa a odtedy sme to začali nejak riešiť a myslím si, že sme si veľmi sadli a ja mám z neho veľkú radosť, že je takýto, že to není, že väčšinou tí ako keby najúspešnejší ľudia, čo ja vnímam, sú najskromnejší a najnormálnejší. A on dokonca hovoril, že kvôli tebe odmietol Ridleyho Scotta. To sa tak spopularizovalo, áno, myslím, že v tom období sa niečo točilo, kde jeho produkcia oslovila. Ale vieš čo, vlastne aj on mi potom na natáčení hovoril, že oni tie obrovské produkcie 300 miliónové sú dosť únavné vlastne. A keď ich ideš veľa za sebou, tak vlastne si myslím, že pri nás si on tak trochu oddychol. Že on už vlastne si chcel aj trochu oddychnúť a tým, že mal aj vlastne postavu, ktorá rozpráva v slovenčine, tak ho to celé vlastne bavilo viac, ako keby bol zase v nejakom ďalšom už neviem koľkátom v poradí obrovskom projekte. A vlastne v tom filme Love, tak tam sú skutočne neuveriteľné akčné scény. A ako sa pracuje s takýmto kaskadérom? Ako on urobí nejakú choreografiu, že skôr je to ako taký balet, taký tanec? Alebo ako? Je to tanec, no. Ono je to, bolo tiež zvláštne vlastne sledovať, že on postavil nejakú choreografiu, ktorú cvičil s Míšom Nemtudom, ktorý hrá hlavnú postavu tu aj v Bratislave. A nacvičovali to, vlastne mi to vždy natočili, oni tí stanti vždy natočia nejak, akože ako tá sekvencia bude vyzerať, aby aj ja som sa vedel na to pripraviť. Ale potom, keď sme prišli tam priamo na plac, tak on musí upravovať tú choreografiu podľa toho, koľko máme času a ako vyzerá tá lokácia, takže sa to ešte celé vlastne pomenilo, z čoho bol ten Míšo teda dosť vystresovaný, lebo je to ako tanec, čiže ty sa naučíš nejaké kroky a on ti ich zrazu ako choreograf začne za jazdy meniť. A mali myslím, že nejaké aj skúšky tam, že väčšinou, ale veľmi málo proti samozrejme nejakým zahraničným filmom, čiže jeden deň sa skúšalo a jeden deň sa točilo. Takto to bolo aj na tom Lovečku. A vlastne to Love ti neprineslo len úžasný film, ale vlastne ti prinieslo aj manželku a krásne dieťa. Ako to bolo? Ako ste sa stretli? Víš čo, no to bola tiež náhoda tým, že som tam tak často chodieval. Ja som vôbec nerátal s tým, že sa mi niečo takéto môže prihodiť, ale... A to bola taká šťastná náhoda. A bola to taká šťastná náhoda v podstate, že keď som tam chodieval na obhliadky, tak sme sa nejak ako keby stretli s mojou ženou náhodne a vlastne ešte keď som písal scenár, tak sme neboli ešte ani zobratí. A tým, že sa ten film tak dlho naťahoval, tak to skončilo, takže ja už som bol aj ženatý, aj sme mali dieťa, takže som ho aj napísal do scenáru a pamätám si, že som jeho rolu do scenáru napísal tak, že je to malé 3-mesačné dieťa, ktoré nerozpráva a môžu ho brať ešte v táške na motorke pomaly. No a kým sme vlastne točili, tak už mal 4 roky a už bol teda aj rozprávajúci, aj veľký chalan, takže... Ale som rád, že som aj ich mohol zakomponovať do toho filmu, lebo to samozrejme pre mňa úplne je niečo také nezabudnutelné, že aj o 20 rokov, keď si ten film zapnem, tak mu môžem ukázať trebárs, že takto si vyzeral, keď si mal 4. No, že je to pán herec. Áno, prvú rolu mal asi najskorej z nás všetkých v rodine. Nie, lebo ja mám tiež otca režisera, ja som bol 3-ročný angažovaný. Presne, a utopil ma vo vani, takže to bol začiatok mojej hereckej kariéry. Ja som ho netopil, ale nedovolil som mu ani jazdiť s Míšou na motorke moc. Pôvodne tam toho malo byť teda oveľa viac. Tak furt by nejaké stanty s ním urobil. Presne. A vlastne aj manželka hrala, sa objavila v jednej scéne. Áno, aj manželku som tam zakomponoval do jednej úplne malej scény. Ona tam hrá takú barmanku prvýkrát, keď dojde Míšo do Thajska. A to bolo tiež, že bola na placi a tiež ako vlastne som chcel. Ona má z toho oveľa väčší stres, teda, ako som čakal.
a povedala, že nechce byť herečka, lebo je to stresujúce. Ale je to podľa mňa prirodzená, veľmi je to taká milá rola. I don't understand. Maybe like, what do you want to drink? Beer? Something local? Okay, 2 minutes. A vlastne ty máš takú smiešnú príhodu, že keď ste sa stretli, tak ty si jej povedal, že si režisér a ona sa tvárila, že vie, čo, no proste, že ťa chápe, že čo to je, ale vlastne skutočnosti nevedela. Nevedela. Ona sa ma pýtala, že čo robím. Ja som hovoril, že som režisér a mi to odkývala a vlastne vôbec nevedela. A potom sa mi až priznala, že čo to znamená, lebo director môže byť veľa vecí v angličtine. A až keď sem prišla prvýkrát za mnou, tak ako bola prekvapená z toho, že teda áno, že režisér a že poznám veľa ľudí. A v konečnom dôsledku my až keď už po svadbe som ja začal točiť všetky Šťastný nový rok a viacej točiť vlastne ako predtým. Dovtedy som skôr robil Lokal TV tak nejak doma alebo vo firme niekde za kompom. Takže zrovna keď ona prišla do môjho života, tak sa to celé rozbehlo a videla teraz, jak to vyzerá aj na placi a že aká je to práca. No. Nezlakla sa filmového sveta? Nezlakla, ale teda nie je úplne nadšená také, keď ideš na 3 mesiace alebo na 2 niekde točiť, tak to ani úplne najšťastnejšie. Preto aj ja som radšej doma a každú možnú chvíľu, aj keď som točil a mohol som ísť domov, tak som väčšinou išiel domov. Robíš veľa aj s mamou, ktorá ti vlastne aj spolu s ňou produkuješ filmy, aj Love 2 si produkoval, aj ti písala nejaké scenáre. A ako to funguje, keď takto robíš vlastne s rodičom? Hádate sa? Musíš ju počúvať, alebo ona teba počúva? To sa ma presne všetci ako pýtajú, ale však asi aj ty robíš niečo so svojím otcom a ja myslím, že keď je tam taký nejaký rešpekt, tak my sa fakt ako nehádame. Ona je väčšinou za produkciu alebo za scenár. Ja tým pádom viem aj od nej, že čo je možné a čo nie, čiže sa nebudem hádzať o zem, keď viem, že proste sa to nedá urobiť. A tá spolupráca bola vždy veľmi vlastne kľudná a myslím si, že sme si najviac rozumeli, že treba, keď som robil aj nejaké iné produkcie, tak to vždycky bol väčší boj, ako keď je to in-house a vieme si povedať dopredu, že čo sú možnosti a čo sa dá a čo nie. Ale nemáme nejaké rozpory. Myslím si, že ona si tiež nechá odo mňa poradiť, ja tiež od nej. Nie je to, myslím si, že veľmi také harmonické. A chcel by si urobiť ďalší film v Thajsku? Chcel. Chcel by som urobiť ďalší film, ktorý by bol kompletne už v inom jazyku. Neviem, či teda thajský, alebo anglický, alebo akýkoľvek, ale láka ma to, lebo za tú dobu trošku aj v Šťastnom novom roku sme mali nejakých chorvátskych hercov a proste vždy, keď dojdem do kontaktu s týmito zahraničnými hercami, tak ma to v niečom baví viac, lebo tých našich ako keby príliš dobre poznám. Že tým, že vlastne aj od detstva ich poznám niektorých a tak je pre mňa zaujímavé veľmi, tí zahraniční herci sú pre mňa niečo také neopozerané, by som povedal. A kto je taký tvoj dream actor, ktorého by si chcel akože zahraničný? Herec, nejaký vysnívaný? Vieš čo, rád by som točil napríklad s Goslingom a z herečiek, neviem, zo Zendajou. No, to je dobrá kombinácia. No, a už máš aj tému, ktorú by si im ponúkol? To asi nie, to zatiaľ nemám, tak budem sa im musieť porozmýšľať, že čo im navrhnem. A prečo si myslíš, že v dnešnej dobe tie filmy sú viac ako také serióznejšie, temnejšie, je tam menej toho humoru? Aj tie love story už sú vlastne také naštrbené, že kedysi aj tie 90. roky, tak to boli proste Titanic a Forrest Gump, proste love story až za hrob. A teraz to ako keby zmizlo z tej kinematografie. Neviem, ja mám, to je podľa mňa nejaká širšia otázka, ale ja mám pocit, že to boli také nejaké klasiky a že vlastne vznikol taký názor, že tie klasiky sú už nudné a že ich treba nejak ozvláštniť a že vlastne netreba už opakovať stále to, čo bolo a treba to nejak akože vždycky obzvláštniť, ale ja mám pocit, že už sa to ale dostalo zase paradoxne do toho bodu, že tí ľudia ani nevedia urobiť tú klasiku a už a priori vlastne ňou nejak opovrhujú alebo ju chcú hrozne nejak originálne inak uchopiť. Ale ja si myslím, že tie klasiky je
dobré robiť stále. Že to je jak aj s hudbou a takisto aj so žánrami a že vlastne tieto klasické postupy nikdy podľa mňa nezomrú. A či už teraz to robia inak, jak som hovoril pri Love jednotke, všetci robili zlé konce, depresívne a potešilo to tých ľudí, ten happy end, tak podľa mňa vždycky táto romanca bude baviť ľudí. Ako komerčne určite to vždycky bude baviť ľudí, lebo to sú tie najpozeranejšie veci podľa mňa aj doteraz. Či už máš aj Spidermana posledného, tak tiež tam máš romancu a neviem, ako všetky tie filmy, tieto Avatári a tie najsledovanejšie majú stále v sebe ten klasický nejaký štýl rozprávania. Niekto to, myslím, že hovoril, že zrazu ty sa môžeš v kine aj zamilovať do tej postavy a nemá to žiadne konzekvencie, vieš, nemusíš sa hneď rozvádzať so svojou ženou, ale na tie 2 hodiny si zamilovaný do nejakej úplne inej ženy a prežiješ nejaký úplne iný príbeh. To je tiež zaujímavé. Takže lepšie ako zobrať sa Las Vegas na tých 24 hodín. Presne tak. Toto ma nikdy nenapadlo. Je to bezpečnejšie určite. Ja poznal som Adolfa Borna, maliara českého, a on bol hrozne smiešný človek, neviem, či si o ňom niečo videl. Nie. Ale on bol taký, Maha Šebestovú kreslil všetky tie rozprávky, a Čarovné slúchátko. A on strašne túžil, že keby Turci vlastne pred Viedňou vyhrali, tak tu by bol sultanát a že ten svet by bol oveľa farebnejší. A on chodil každý rok vlastne do Turecka a miloval proste tú kultúru. On sa dokonca prezliekal, mal ako kostým doma. Otec za ňou robil film, tak mama mu tam hrala brušnú tanečnicu a on bol také fuziky mal a tak sa s nimi hral presne ako ten sultán. A on hovoril, že čo je v tom živote najdôležitejšie, je cestovanie. Lebo že keď človek necestuje, tak vlastne zblbne. A aký máš ty názor na toto? Lebo ľudia vlastne niektorí cestujú, niektorí necestujú. A čo si o tom myslíš? No ja som úplne presne mi hovoríš z duše, že to cestovanie je úplne najdôležitejšie, obzvlášť podľa mňa v tomto nejakom kreatívnom odvetví, pretože spoznávať tie nové kultúry, ja aj keď chodím do nejakých iných krajín, tak tam vždy idem napríklad aj do kina na ich filmy a vždy ma zaujíma, pretože sem sa to častokrát ani nedostane a to je niečo, čo ma najviac baví a myslím si, že ľudia, ktorí cestujú veľa, tak majú aj úplne iný pohľad na ten svet celkovo a to je chyba podľa mňa aj u nás. Veľa ľudí robí túto istú chybu, že chodí na to isté miesto alebo neobjavuje nové krajiny. Možno niekomu sa to nechce, ale keď niekto robí v kreatívnom odvetví, tak to úplne odporúčam aj ja, lebo tie iné kultúry a iné postupy a iné pohľady na to, ako napríklad aj točiť filmy, je pre mňa niečo, čo ma najviac baví sledovať. A platí to tiež u teba, ako u niektorých tvorcov, že napríklad ideš do toho Thajska a teraz tam vidíš nejakých farmárov, hádajú sa, niečo nadobili, nejaká proste scénka vtipná, niekto dojde manželka, tá začne naháňať toho jedného farmára a zaraz začneš rozmýšľať, tak toto by bolo celkom zaujímavé, začiatok takéhoto príbehu, už rozmýšľam, že prečo ona na neho kričí a už dotvoríš vlastne zbytok. Funguje to u teba takto? Hej, zapisujem si veci, väčšinou sú to teda hlášky zatiaľ, že ako nie scénky, ale hlášky, ale mám taký jeden folder, kde presne, že keď sú takéto iba počuté veci, alebo vidím, že takéto small talky nejaké malé, alebo takéto mikrosituácie, tak to sa snažím zapísať, lebo by som to zabudol a potom sa to snažím nejak varírovať, že keď píšem scenár a potrebujem trebárs nejakú hádku alebo niečo, tak sa snažím pozrieť si ten folder, či som nejakú takú zaujímavú nepočul alebo nevidel. Takže hej, akože není to nikdy ten začiatok toho, ale je to skôr na dotvorenie toho príbehu, že keď už mám nejaký príbeh a hľadám tam trebárs nejaký vtipný dialog, tak sa snažím nájsť v tom, čo som už si možno niekde napísal. A keď napríklad píšeš tú postavu, tak si predstavuješ svoju manželku, niekoho zo svojej rodiny, svojich kamarátov presne za tým charakterom? Vieš, čo je to zvláštne? Podľa mňa sú rôzne postupy toho písania a ja väčšinou, keď píšem, tak sa naladím na tú postavu a nejak to tak iba zapisujem. Že ja úplne ani neviem, nerobím to nejak logicky alebo čo, ale že viem, aký tá postava má charakter a ono to už automaticky mi naskakujú, čo by asi rozprávali.
Neviem, odkiaľ to vlastne ani sťahujem, ale Nie je tam zhora. Ale odniekiaľ sťahujem tieto veci, lebo fakt ma to dokáže až prekvapiť, že keď vidím potom na stránke, že jak sa treba z dievčatá hádajú o niečom, že odkiaľ, kde sa to zobralo akože u mňa. Aj ťa nahnevajú, nie? Tie postavy, že začal sa chovať nejakým spôsobom. Skôr to, že ja tu vám, že sa tak ako nalaďujem na to a keď sa naladím na tie postavy, tak to, čo oni rozprávajú, ide nejak samo. Že nie je to niečo vedomé, že by som si tak nejak to dopredu premýšľal, že aký to bude mať koncept. A čo by bol taký film, taký projekt, Dream Project, tvoj sen urobiť, keby si mal neobmedzený rozpočet? Vieš čo, animovaný film. Animovaný? Pretože mám takú vlastne pauzu od 2015 roku, že som sa viacej venoval tým hraným projektom, a či už televíznym, alebo aj filmovým. A nejak sa vraciam k tomu, že, jak som ti aj hovoril na začiatku, že úplne od malého detstva som ja chcel byť animátor a robiť animované filmy vlastne pre deti. Ono ma to potom hodilo do takého nie pre deti animácie a teraz znovu sa vo mne tak ako keby rastie ten pocit toho, že by som chcel robiť nejakú rozprávku pre deti. A keby som mal neobmedzený, pretože animované filmy si veľa ľudí myslí, že sú vlastne lacnejšie a ľahšie ako tie hrané. Opak je pravdou. Ale opak je pravdou, čiže neobmedzený budget, keby som mal, tak určite by som išiel do animovaného filmu pre deti. A máš už aj nejakú tému, alebo nechceš prezradiť? Mám tému, ktorú si tak držím nejak pár rokov. Ja mám väčšinou témy, nad ktorými rozmýšľam, tak musia prejsť takou skúškou času. A keď prejdú, že aj po pár rokoch sa k ním stále vraciam, tak si hovorím, že to vlastne chcem urobiť. A nebudem ju prezrádzať, ale chcel by som ju rozvíjať možno od tohto roku ďalej. A keď netočíš, si nervózny? Že už by si chcel byť na tom place, už by si chcel vytvárať ten príbeh, ten svet? Vieš čo, mal som to tak, že keď som bol treba 5 rokov a robil som len animáciu, tak som cítil, že už by som niečo aj točil. Ale teraz boli tie posledné roky tak náročné, že teraz sa teším, že netočím. Ale ono to asi príde. To ti vydrží tak mesiac. Že určite to príde v nejakom bode, že si poviem, že že už niečo poďme robiť. Je to taká droga zvláštna. Veľa ľudí to má, že keď je v tom, tak sa teší, keď to skončí, a keď to skončí, tak už tak postupne rozmýšľajú, že čo ďalšie. Je Michael Bay, čo robil Armageddon, tak on vlastne prišiel COVID a strašne bol vynervovaný a hovoril, už hoci čo mi dajte, tak mu dali film robiť, ktorý sa dohrával celý v sanitke. Ten som videl. Ale ten je super. Ten je super. No. Ale že to je vlastne také prekliatie toho režiséra a veľakrát je to ťažké aj zladiť s tým osobným životom. Že stále vlastne, ten chodiaci cirkus, že stále sa niečo deje, stále má chuť ten tvorca rozprávať tie ďalšie príbehy, no a už keď sa raz dostane do toho cyklu, tak je to ťažké. No, ja mám potom aj problém doma, že vlastne sa mi nechce už o ničom rozhodovať. Že musíš toľko vecí v tej práci rozhodnúť, že ako majú byť, že potom v tom súkromnom živote mám rád, keď to niekto za mňa rozhoduje všetko. Tak to je dobré pre manželku. Je spokojná, nie? Mám pocit, že je, áno. No a potom by som sa ťa spýtal, že iba jedno veto by si mi odpovedal na nasledujúce veci, že čo pre teba predstavuje napríklad úspech? Úspech? Úspech je podľa mňa, keď to, čo robím, ma naplňuje. Že mám pocit, že som šťastný z toho, čo robím. To je podľa mňa úspech. Sláva? Sláva asi znamená, že to, čo robím, oceňujú iní ľudia. Peniaze? Peniaze znamenajú, že môžem žiť život, ktorý žijem. Najkrajší deň života? Najkrajší deň života bude asi, keď sa mi narodil malý. To je také asi predvídateľné, ale to bol určite najkrajší deň. A druhý, keď si stretol svoju milu. A druhý, keď som ju stretol, presne. A potom láska? Láska je úplne, podľa mňa, jedna z takých tých najdôležitejších vecí v živote človeka. A nenávisť? Nenávisť jednou vetou?
Neviem, nenávisť neviem nejak úplne definovať, nejak sa ňou nezaoberám. To je dobré. Neúspech? Neúspech vnímam je, keď robím niečo, čo nechcem robiť. To je neúspech. Rodina? Rodina je úplný základ všetkého. Šťastná rodina teda. A sen? Sen? Tých je asi viac, nie? Tých je asi viac, no. A sen... treba podľa mňa snívať, pretože ja si myslím, že my ako ľudia sme vlastne z tej istej energie ako naše sny, takže si treba dávať pozor na to, o čom snívame. To si krásne povedal. Máš vlastne Šťastný nový rok 1, 2, Love, teraz Mickey, to sú divácky najúspešnejšie filmy. A čo je taký tvoj kľúč, že ako to robiť, aby skutočne tí diváci tie filmy milovali? Lebo aj keď máš nižší, buď máš vyšší budget, je to úspešné. Máš nižší budget, je to tiež úspešné. Takže... Ja úplne neviem, že čo je nejaký kľúč k úspechu, ale snažím sa robiť filmy, ktoré mňa bavia, aj žánre, ktoré mňa bavia a snažím sa vyskúšať tých žánrov čo najviac. A popri tom vlastne nejak tak, ako pre mňa vôbec celkovo tá filmová tvorba je o rozprávaní príbehu a pre mňa je veľmi dôležité, aby ten príbeh, ktorý rozprávam, ľudia chcú počúvať. Takže sa tak nejak možno mám nejaký cít na to, že čo tí ľudia chcú pozerať. No. A ešte teraz ma z toho napadlo, že vlastne teraz, keď začína spolupracovať s tým zahraničím, že ten film vlastne ponúkaš, to Love. Aké sú tam reakcie na slovenskú tvorbu? No tak na túto konkrétnu slovenskú tvorbu veľmi pozitívne, že vlastne že je to pre mňa taká spojka, že dúfam, že to teda tak bude, že v zahraničí tomu budú ako keby rozumieť trošku viac ako na Slovensku, pretože ten film som sa snažil robiť preto, aby som zaujal možno aj iného diváka ako toho našeho, lebo ten náš divák není vždy ako keby není to isté ako ten zahraničný, že to vidno aj na našich kinách, že treba aj blockbustery zahraničné veľké u nás nemajú také čísla alebo nezaujímajú až tak ľudí. A zase možno aj niektoré slovenské filmy, ktoré tu zaujímajú všetkých, v zahraničí nezaujímajú moc ľudí. Takže dúfam, že to Love bude v niečom ako keby také pootvorenie dverí a že sa mi niečo podarí aj v zahraničí už točiť. Držím veľmi palce. A čo si myslíš, keď človek chce porozprávať ten mainstream a skutočne do sveta? Že aby to rozumeli univerzálne diváci po celom svete. Čo je taký ten kľúč k tomu? Tak je to asi o zjednodušovaní, že my máme takú tendenciu to príliš komplikovať alebo sa spoliehať na to, že však náš divák vie, že čo je za tým. A väčšinou tie medzinárodné veci sú pozjednodušované na takú skratku, že ktokoľvek, kdekoľvek pochopí, o čo tam ide. A to je niečo, čo sa tu až tak podľa mňa nerobí. A že sa tak nezjednoduší to na to, aby tomu rozumel úplne hocikto na svete. A predstavuje pre teba ten film ako keby taký vstup do ďalšieho sveta, kde vlastne môžeš mať neobmedzené tie možnosti snívania, vyskúšať si všetky možné role od vedcov po astronautov. Je to niečo takéto pre teba? No, je to rozprávanie príbehov. Je to podobné, keď má niekto živé sny a keď sa ti sníva nejaký sen, ktorý chceš snívať čo najdlhšie, tak toto to pre mňa znamená, že sa dostaneš do proste takých svetov, kde by si sa normálne nedostal. Ja mám aj tú skúsenosť, že ja som točil na takých miestach, na ktorých by som sa normálne nedostal. A skrz vlastne tú prácu podľa mňa zažiješ a uvidíš veci, ktoré sú extrémne zaujímavé. Takže aj toto sa ponárať do príbehov a do žánrov je pre mňa niečo ako si snívať sny naživo. Ale